Ahojte, ako už asi viete, ho za to tízoval na sociálnych sieťach. Ja som v Chorvátsku, on je v Grécku, ale ako správni filmoví nadšenci sme si predsa nemohli nechať ujsť aspoň teda jeden z nás najväčšiu filmovú udalosť tohto roka a to je nový Deadpool. Ja som na tom teda bol, tu v Chorvátsku, dal som si to pekne po anglicky s chorvátskymi titulkami, takže čo to som hádam pochytil. A chcem spraviť také malé review, aby ste vedeli, či na to ísť alebo nie a čo vlastne od toho očakávať. Odo mňa určite teda všetci viete, že ja som skôr nastavený na takú tú nostalgickú hladinku, takže budem sa snažiť najprv povedať, že ako ten film vlastne vyzerá po filmovej stránke a potom sa budem rozplývať nad všetkými nostalgickými odkazmi a vtipkami, ktoré tento film ponúka. I have no idea how to save it alone, but you know how to save it. Deadpool, najnovší s Wolverinom, baví od prvej minúty. Dostávame to, čo od Deadpoola očakávame. To znamená veľmi príjemný, nekorektný, krvavý a brutálny humor, ktorý si neberie žiadne servítky a je to super, lebo minimálne po takej tej vtipnej stránke takýchto filmov už veľa nie je. Scenaristicky sa dosť hovorilo a očakávala sa minimálne nejaká pecka ako posledný Avengers, Endgame, Infinity War. To sa nekoná. Samotný príbeh je pomerne jednoduchý, je to vlastne taká akčná jednohúbka, nejako scenaristicky to nevybočuje a ani to neprináša nič nové, avšak Sean Levy to režisérsky úplne že dokonale zvláda a spoločne s Reynoldsom v úlohe Deadpoola a Hugh Jackmanom, ktorý sa vracia ako Wolverine. Je to super, akože je to ukočírované paráda. Čo sa týka nejakých hereckých výkonov, tak v podstate Ryan Reynolds ako Deadpool v podstate iba hláškuje celý čas toho filmu, je v maske, takže o nejakom hereckom umení sa nedá hovoriť, ale za to Hugh Jackman, ktorý sa vracia do svojej najikonickejšej a najväčšej úlohy, do ktorej sa nechcel vrátiť, našťastie Reynolds ho ukecal, prichádza a musím povedať, že parádny výkon. Hugh Jackman si to užíva, je na ňom vidno, že je rád, že sa nechal ukecať a nejak je to starý dobrý Wolverine so šipkou už takého toho, je tam vidno, že je starší, skúsenejší a vie presne, ako pristupovať k tejto postave. Mám také veľmi odvážne tvrdenie. Asi to je možno len taká chvíľková radosť toho, že som to mohol vidieť a naozaj som si ten film užil. Ja by som ho pokojne nominoval na Oscar, že nie do čom. Je to vlastne zvládnuté uňho nielen v tých akčných scénách, ale postavu Wolverina dávajú aj v podstate do takej silnejšej psychologickej roviny. Tým, že je to aj akčný film, treba vyzvihnúť určite akčné scény, ktoré veľmi šikovno pracujú so soundtrackom. Soundtrack, ako vždy pri Reynoldsovi, je vybraný veľmi umne, dobre a zábavne, kedy sa v podstate aj z toho soundtracku stáva veľmi funkčná jednotka do celého filmu. Stop it. Ďalej by som sa teda vyjadril k tej nostalgickej vlne a tam sa tlačilo na pilu, jak to iba šlo. To znamená, že uvidíme vo veľmi netradičných polohách niektorých starých hrdinov, o ktorých by sme už ani nepovedali, že sa do nejakej Marvelovky ešte vrátia. A takisto uvidíme aj také tie, ako by som to povedal, veľmi prekvapivé kameá, že kedy niektorí herci sa ukážu v úlohách, o ktorých sa napríklad iba šepkalo. Čiže tu treba povedať, že je to geekovský fanservice, ale taký, aký tu ešte nebol. Všetko, čo ste vlastne chceli vidieť a čo ste si predstavovali od toho, že v tomto filme uvidíte, tam je. Či už sú to súboje, či už sú to len ukázania nejakých postáv, dajme tomu len na chvíľku je to v podstate splnený geekovský mokrý sen. Veľmi sa mi aj páčilo na Deadpoolovi, že vždy, keď prišla nejaká taká scéna, napríklad prvý súboj Deadpool versus Wolverine, búranie štvrtej steny je úplne krásne. Pôsobí to trošku až ako také divadelné predstavenie, kedy vás vlastne Ryan Reynolds v postave Deadpoola pripravuje na to, čo uvidíte. A funguje to.
treba povedať, že ak sa očakáva nejaký obrovský reštart MCU, že Ježiš Marvelu, ako bolo povedané v traileri, nie som úplne o tom presvedčený, že sa to deje. Možno sa tam zresetovali nejaké linky, predstavili sa v podstate nejakí mutanti X-meni, čo už sme mali trošku naznačené aj v Mrs. Marvel. Každopádne je to dobrá pôda, preto aby sa vlastne MCU zbavilo možno postavy Kanga, stavalo to na niečom trošku inom a uvidíme, ako sa s tým popasujú. Každopádne Deadpool už je oficiálne z MCU, vyniká to oproti svojim ostatným, hlavne teraz, že multiverzum fáza tým, že je to dobrý film, je to zábavný film, má hlavu a petu, neurazí a baví počas celej svojej dĺžky. Hodnotím 5 z 5. Čo sa týka zvukov cikád, ktoré počujete, také je Chorvátsko. Ak teda uvažujete, či ísť na Deadpoola do kina, moja odpoveď je určite áno. Whoever you think I am, you got the wrong guy. You were always the wrong guy. Till you weren't.